Dobré ránečko. Dneska tu máme to kabokano. Dobre. Prečo idem tam? No, dobre. Takže asi ideme do kúpeľne, či kde. Už si to nepamätám. Ježiši, som smutná. No, do prdky pálkovej. No, už vieme. No, tam tetuška v našej hre to kaboka dostala krámy, pokiaľ viete, čo to je, hej. Pokiaľ iba viete. No. Zatvor to. Jaj. Dobre, ideme na vecko. Ideme na vecko! Pozadí je telka moja, hej. Pozadí je moja telka. Nie, už som hotová. Teraz ideme asi do sprchy. No. Poď. Aha, ideme si umyť zuby. Dobre. Tak umývame zuby. Počkať. Aha, ale prečo mi to nenahráva? Haló. Už to ide? No, hra. Tak a teraz sa kúpeme. Hej. Kúpeme sa, dáme si bombu do sprchy. Nie ako bombu, vybuchujúcu bombu, ale takú detskú bombu. I was lighting before the thunder. Neviem, čo to je, ale minimálne len tak ma to napadlo. No, po týchto troch vždycky voňam ako cukrík. Jasné, môj hrabenček, taký. Potom to voňam ako obláčik. Sladký. No, to je taká sada. Jaj, kúpeme sa ďalej. Tieto produkty sú najlepšie. Mám to zase Sephora. Dneska musíme zase do školy. Tu. Ježiši. Spadlo mi niečo. He will take you, sit it down, away, you lie, Lord. No, dobre. Takže teraz vlásky. Tam máme takú krásnu procedúru. Ďalšie. Zase olejček. Dobre, ešte toto. To je tiež veľmi dobré. He will take you, sit it down. Veď už sa chcem dokúpať. No a teraz to všetko zmijeme. Zmijeme to všetko. Juj, no konečne sme okúpaní, vykúpaní. He will take you, sit it down, away, you lie, Lord. Tak teraz neviem, čo idem robiť. Dám si kafe. A zase idem urobiť nudle. Neviem. Hej, idem si urobiť nudle. He will take you, sit it down, away, you lie, Lord. Počkaj. Kde mám hrniec? No, nemám hrniec, no. Musím si nájsť hrniec. Tu mám hrniec. Dobre, super, urobíme si nudle. Aha, takže dvojou nudle. Mňam. Ešte nás čaká veľa minút.
Dobre, teraz asi si ideme urobiť nejaký ten skincare. No, najprv si musíme učesať vlasy. Najprv si musíme učesať tie strapaté vlasy. No, už ich máme učesané. Aha, aké krásne sú teraz tie vlasy. Sú učesané, teraz krémik na tváričku. Ďalší krémik, ktorý je aj na teličko, aj na tváričku. Táto blbostinka krásna. Blbostinka, samozrejme. No a teraz maska na pleť, plečová maska. Čo mi to nenahráva ten zvuk? No a ideme, lebo tu mám taký krémik na teličko, čisto iba na teličko, tak si ho zoberiem. Tam je môj psiček. Jaj, tak som si ho nakoniec nezobral. No, už si ho idem zobrať. Haló? Kde mi zmizol rúžový šampón? No a kde mi zmizol župan? Však ja som tam mala župan. No dobre. No dobre, no. Tak kde to zmizlo? Neviem, kde to zmizlo. Tak si musím kúpiť novú sadu, no čo už. Dobre, celé to vyháč. Prečo idem úplne na spodok? No, toto to je. Takže vlastne to je bubblegum, cotton candy a ešte niečo. To je... už neviem čo. Asi jahod. No nejaké cukrík. It will take you, sit it down, olej, olej, lord. Ideme sa natrieť, potom to zase budem voniať ako obláčik. It will take you, sit it down, olej, olej, lord, olej, olej. Ešte nás čaká aj 20 minút. Joj, tak to je veľa. No dobre. Ja idem teraz, tak som si išla odložiť ten krémik. No dobre, no. Ja. Počkaj, niekto mi asi volal, či čo? No, tak som si dala konečne už na seba pyžamko naspäť. Vlastne ja dneska idem do školy. Dobre, už máme hotové nudle. Nudle podle hudle. Nudle podle hudle. Noodles. No, ja že to mám kimči niekde schované. Ale očividne nie. Mňam. Niečo srandu. No a kávičku, jasné, kafičko. Niečo srandovné. Nie, reklama. No dobre. Už tam nie je reklama. No dobre. Teraz ideme cvičiť. Samozrejme, že ideme cvičiť. A mama mi volá. No, áno, mami? No, nie sú v škole, si predstav. No, je iba 6 hodín. Škola začína o 9. No, o 9. Dobre, čau. Hovorím čau. Ale veď mňa nezaujíma, čo sa ti stalo v práci. Veď čau. No, hurá. Jupi, ideme ďalej cvičiť. No hurá, ideme ďalej cvičiť. Jupi. Skáčem. A hop. Skáčem. No nejdem to hovoriť. To by mi trvalo 55 hodín. Hop. No dobre. Koniec. Je už len 17 minút.
to čo je? No, dobre, tak sa pomaly ideme povali do školy. Ja kašlem. V tej hre, či teda toto, tak dáme si nejaké žrádlo nudle s mesičkom a s týmito s vajíčkami, no. What the fuck? No. Už čo, za chvíľu budeme mať hotové pomaly. Hotové na varenie. No už to máme hotové. Dej sa ze mne krajíc nebo chleb. Hurá. Také hotové už to je skoro. Dúfam, že mi to nezmizne, že mi to niekto nezožere. Alebo že mi to nejakým spôsobom nezmizne. Ale snad to nedostane nohy, no. Snad to nedostane nohy. Jasné, sme na výstavke. No. Snad to nedostane nohy. Snad to nedostane nohy. Hovorím to, lebo možno to dostane nohy. Ja neviem, či to dostane nohy, ale snad to nedostane. No, ja som tvrdlo makové. Ešte kresby, to som kreslila ja. Že originál, že ja. Zrejme sponečky, okuľky. Nie, tieto sluchatka chcem. No, dobre. A make-up čo, kamo? Make-up čo? No, ideme si urobiť make-up. To nemôžeme ísť do školy bez make-upu. To je zakázané. To je zakázané. To je zakázané. Pimple patch, či jak to mám čítať. No, korektor, samozrejme. Teraz čo? Rozpomponkou. Teraz očné tiene. Ten najlepší štetec si zoberiem. To budem krásna. Maskara, či lipík. Maskara. Nails, hands, blade, mascara. Dobre, laky na nechtiky. Nails, hands, blade. Dobre, tak lipy. Lipy. Nails, hands, blade, mascara. Dobre, ja mám strašne malú taštičku na make-up. Kúknite sa. Ja mám strašne malú taštičku na make-up. No. Musím si dať druhú. No, dám si túto. No dobre. Už sa chcem dobaliť, už chcem ísť do školy. No vlastne nechcem ísť do školy. Nechcem. No. Dobre. Jupi, konečne sa ideme dobaliť a ideme do školy. No. Tak. Jedlo, fľaša, telefón, kľúče. No, už si berem tašku. Len
už len pár minút, ľudia, už len pár minút, ešte to vydržte, ešte to dokúkajte. Ani mne sa to nechce moc zdabovať. Nemám veľa času. Ježiši, prečo som zapla shop? No, dobre, no. Ale ja nepotrebujem toto vidieť tetku, čo neviem ani čo robí a na čo mi je. No hurá, ideme do školy. Čo ideme? No dobre, ideme do školy. Do školy. Dobre, dovidenia. Otvoríme dvere. Vidíme von. Otvoríme dvere, vidíme von. Zatvoríme dvere. Zamkneme dvere. No, hotovo. Super. No a ideme do školy konečne. No, už len pár minútiek, ľudia. Vydržte. No, ideme na to. Ideme. Takže prejdeme mestom. Prejdeme akvaparkom. Prejdeme Buzipesa. A sme tu. Oxterhide. Jupi! Avis a ten putelík. No, musím prísť najprv. Musím najprv prísť. A potom musím odísť. No, tak sa to už nejednou. Dobre, vybalíme si určité veci, ktoré nám treba. Samozrejme make-up taštička. No dobre. Snáď to bude dobré. Dobre, tam kľúče, tam make-up taštička, normálna taška musí ísť hore. No dobre, tam už sluchatka, telefón do skrinky, beručovnicu, či čo to je, zošit, perečko. No a ideme do triedy. Do jedinej triedy. Normálnej. A tento bláž vyzerá dobre. Ježiši, kde je moja frajerka? Volá mi! Tu tento ujko tam hovorí, hej? Nie ten starý hňatko. No čau, že už idem. Už som tu, čau. No čau. Dobre, ja neviem, čo máme robiť, ale dovidenia. Neviete, kde je vaša kamoška. Dobre, píšte si, čo všetko viete o zvlasti vedy. Z určitého pol roku. No dobre, dovidenia, ja zatiaľ si odskočím na WC, lebo som trdlomakové. Počkaj, kde je vecko? No, hurá. No, tak tu je vecko, ale to je ženské vecko. Nemáme my vecko. Nemáme vecko? Dobre, akože tam bolo vecko, hej? Akože. No dobre, tak ideme dole. Samozrejme. Otvor si tú knihu. Idem niečo na tabuľu napísať. Učiteľ je debil. A ja len to, že to čo má znamenať? No dobré, tak snad sa nevráti tak skoro. Ja neviem, ja si idem pre fľašku s vodou, lebo tak mám smet.
Joj. Jedlo nepotrebujem teraz. Aj tak jedlo nepotrebujem. No dobre, ideme naspäť do triedy. Tam je jedna lavica, kde nie je stolička a tam máme vždycky cez hodinu položené flašky. Osvietne ťuba, proč sa snaží, tak sa posmíva. Vieme im, chceš, naprav prosím, chyby milné. No dobre, ideme ďalej písať. Kamovica, učte, vy máme písať, ale buď ticho. Tak to sa povie učiteľovi všetko. To sa povie všetko učiteľovi. Učiteľ už ide dole. Učiteľ už ide proste dole. Keď to uvidí, bude pekne nahnevaný. No tak ideme. Ideme dole. Konečne. Ideme dole do triedy, ideme dole. Jaj, už sme tu. No zatiaľ to ešte nevidím. To čo tu je? To kto to nám napísal? Kto to napísal? Nech to povie, alebo nech sa postaví. Kto to napísal? Takže ty, hej? No, to vlastne... Kto to napísal? Takže ty, hej? No to vlastne oni napísali, ona mu to dala taký plán a on to tam napísal. No tak to čo má znamenať? Vy máte same pečky, ešte k tomu chcete dostať poznámku, hej? Poznámku chcete dostať. Teraz to vymažem a pekne si budete písať. Kde máte perečku a kde máte svoju učebnicu? Vy ľudia blbí. Haló? Kde máte to? Kde to máte? A telefon sa zabavuje. Píšte to, čo viete. Z tej vlastivedy. Nenávidím vlastivedu. Nenávidím z toho starého detka debilného. Ja som to počul! No. A, B, C, D, I don't know my name. Tell me if I'm dead or not, just come and say X, T, D, C is walling on the wall. No dobre, do prdele. A vy kde máte tú učebnicu a perečko? Rýchlo si to zobrať. No jasné. Počkaj, to je zakladač. To nič. To je zakladač. Dobre. Nejaké pero. Prdele. Cerusku si beriem. Dobre, ja si beriem toto. Anything easy. It's running on the wall. Dobre, koniec. Hurá, starý dedek. Toho neoveruj, hej. Tá flaška lieta. Gugu gaga. Bude už len asi také 2 minútky.
Počkaj. Čo? Tak to jedlo nakoniec dostalo nohy. Ja tu môžem kakať. To jedlo nakoniec dostalo nohy. Kde mi zmizlo jedlo? No, ono nakoniec dostalo nohy, no. Dostalo tie nohy. Dostalo tie nohy. Dostalo tie nohy. To nie je možné. Vy tam buďte ticho, vy čudní ujkovia. Dobre, tu máme telocvičňu, ale my nejdeme cvičiť a ideme na vecko. Dobre, musíme ísť na vecko. Na vecko. Na vecko. Na vecko. Na vecko. Na vecko. No dobre, už sme hotoví. Ideme do našej tajnej skríže, o ktorej nikto nevie. Takže prejdeme cez telocvičňu. Tak odokrieme plakát. Plagát teda. Zoberieme kartičku, odomkneme, zatvoríme a zaplagátujeme. A položíme si veci. Ňam, krásna vodička. Máme napitie, pitie. No hurá, máme pitie. Jupi, dobre, idem preč. O, počkaj, ja som to zabudla zamknúť. No už sa tam nebudem vracať. No čo už idem dole. Už len 52 sekúnd. Už len 52 sekúnd. To už je pohodička. Už len 52 sekúnd. Počkaj, prečo som na 3. poschodí? Jaj. No, idem sa najesť, lebo kvôli tomu jedle, no. Ňam. Ňam, no dobre, idem sa pobaliť. No dobre. Takže part 2. Dovidenia!